Encefál mozog je svojimi obalmi uložený v lebkovej dutine, ktorú už vlastne máme prebratú, čiže ju ovládame. A možno na ňom rozlišiť rozstrelnejšie ležiaci veľký mozog, cerebrum, ktorý je rozdelený neúplne pomocou fissura longitudinalis cerebri. Čiže vlastne tu máme jednu hemisféru a tu by bola druhá. A medzi nimi vlastne sa ťahne tá fissura longitudinalis cerebri. A vlastne rozdeľuje mozog na dve polovice. Čiže vlastne mám tu jednu polovicu. Pomocou fissura transversa cerebri tu je odstranený mozoček, ktorý by sa nachádzal tu, a vlastne mozoček a hemisféry sú oddelené pomocou fissura transversa cerebri. Vlastne potom do štrbince vkladajú deriváty tvrdej mozgovej blany, to falx cerebri, tentorium cerebelli a tak ďalej, ktoré vlastne sú pri obaloch mozgu lepšie opísané. No a čo sa vlastne týka ploch mozgu, tak dorzálna plocha mozgu z tejto strany, tu vlastne tvorí už spomenutá fissura longitudinalis cerebri, fissure cerebelli, keď tu bol mozoček, ako je rozdelený potom laterálne plochy mozgu. Tie tvoria priame pokračovanie dorzálnej plochy, čiže takto plynulo to prechádza, z ktorého tvoria spolu konvexnú plochu mozgu. Kaudálny koniec mozgu tvorí predĺžená miecha, ktorá vo veľkom otvore, foramen magnum, prechádza do spinálnej miechy. Prostrálny koniec mozgu, ktorý vlastne, tu je to oddelené, tu by sa vlastne nachádzali pre každú hemisféru ventrálne prečnievajúce čuchové kie, bulbus olfactorius, ktorý u hospodárskych zvierat tvorí najrozstrelnejšiu časť mozgu, čiže vlastne sú to odstranené, alebo by tu tak trošku viacej vytrčali. Ventrálna plocha mozgu, to je vlastne, tuto označujeme ako mozgovú bázu, bazis cerebri. Kaudálnu časť mozgovej bázy vlastne tvorí medula oblongata, čiže predĺžená miecha. A rozstrelne od nej leží most, pons. Vlastne máme tu len jednu polovicu, čiže vlastne ukazujem len jednu polovicu mostu, ale tu ešte, tu je vlastne medula oblongata a tento most, ktorý vlastne takto predeľuje, ktorý sa prekladá priečne cez predĺženú miechu. Laterálnym smerom prechádza most do pedunculus cerebellaris medius. Vlastne tu je mozoček odstranený, čiže vlastne most by prechádzal do laterálnych vlastne častí mozočka. Pokračujeme tu. Rozstrelne od mosta ležia crura cerebri, čo je vlastne tu, táto časť. Tu by bola jedna polovica a tu druhá. Ktoré tvoria v podstate rozstrelné pokračovanie predĺženej miechy, patria k strednému mozgu. Mozgové nôžky sa rozstrelne rozbiehajú a medzi ich ramena sa nachádzajú corpus mamillare, čo vlastne tu, také bradavkovité teliesko. Rozstrelne od neho leží vyvýšený tuber cinereum, ktorý má uprostred lievik infundibulum. A vlastne dutina lievika komunikuje s treťou mozgovou komorou a nasleduje na ňu hypofýza. Potom rozstrelne, tu máme len jednu polovicu, od lievika sa nachádza zrakové skríženie, tu by bola chiasma opticus, čiže tu by išiel jeden, tu druhý. Skríženie vlastne očných nervov. A vlastne, čo môžeme tu vidieť, tak to je z mozgu všetko, lebo sú tu odstranené niektoré časti, ktoré sa nedajú opísať, ktoré si musíte podľa obrázka na strane 492 pozrieť.